dámy a páni, dovolte, aby som vás privítala v tretí deň bratislavských modlých dní 14. ročníka jesenej časti. Áno, máme už dva dní za sebou. A prvý deň, tí, ktorí neboli, lebo vidím, že sú tu aj nové tváre, boli venované slovenským návrhárom a návrhárom z Indonézie, čo priniesli proste nádhernú kolekciu a mali sme umelecký zážitok z toho. Včera sa prezentovala vlastne slovenská modná tvorba a oslavovali sme vlastne jednotku, musím povedať, slovenskej modnej scény, a to tvorbu Jany Piščevej 25 rokov, ktorá si pripravila exkluzívnu prehliadku, kolekciu, prenádhernú, krásnu, za čo jej teda ďakujeme a veľmi si vážime, že vlastne 10 rokov s nami putuje v rámci bratislavských modných dní. No a čo nás dnes čaká? Dnes nás čaká takisto prezentácia slovenskej modnej tvorby. Myslím, že viacej, lebo prvé dva dni boli skoro viac venované, teda druhý deň Jany Piščevej, ktorý je na tej indonézskej a návrhárov. Dnes sa prezentujú viacej slovenský, ale takisto máme hostia zo zahraničia do Rumunska. A zajtra nás očakáva takisto vystúpenie čínskeho návrhára, na čo sa veľmi tešíme. Je to vlastne približenie týchto nám vzdialených krajín cez tú módu. Môžeme spoznávať tú krajinu aj inak, ako cestovateľsky. A zajtra je také finále, ktoré pre mňa je vždy srdcu blízke. A síce je to finále projektu Hľadáme nové tváre, kde teraz bola daná téma Milan Rastislav Štefáni. A sme zvedali, ako sa títo piati finalisti vysporiadali s touto témou. Téma nie je ľahká, ale už sme videli prvé stretnutie, sme mali s nimi a prvé také strihy a návrhy. Musím povedať, že máme byť na čo hrdí. Naši návrhári, mladí návrhári, poňali Milana Rastislava Štefánika úplne inak. A čo je veľmi dôležité je, že to museli preštudovať, to je dôležité, čiže vlastne tá téma, ktorú zadávajú bratislavské modné dni, je spojená aj s históriou. Vlani sme mali folklór, preto sme mali 100 rokov Československého štátu. Čiže vlastne snažíme sa, aby tak trošku edukatívne sme aj pôsobili na tých návrhárov a myslím, že zmenili veľa aj v tom vyjadrení názory na Milana Rastislava Štefánika. Je to úžasné a teším sa na zajtra. Takže ďaká bratislavským hodným dňom, ďaká to, čo som vymenovala, že prvý deň bola Indonézia, dnes je Rozália pod Rumunsko, zajtra je čínsky návrhár, predtým lani boli z Londýna, potom tu boli z Francúzska. Dá sa povedať, že bratislavské modné dni získavajú medzinárodný charakter a zahraniční návštevníci veľmi radi sem chodia a dizajneri. A takisto sa my snažíme teda, aby naši vycestovali, robíme podmienky, robíme rôzne dohody a spolupráce so zahraničnými agentúrami. A chcela by som vyzdvihnúť jeden moment. Myslím si, že za tých 14 rokov tie bratislavské modné dni priniesli pre Slovensko základ modnej tvorby, dávajú podmienky pre to, aby tí návrhári mohli teda tvoriť. Mladí návrhári vôbec začínajúci neplatia žiadne vstupné poplatky, nič. A čo je dôležité, že vlastne sa potvrdilo túto jeseň, že sme sa dostali do siete medzinárodných miest, medzinárodnej módy. A ja by som si veľmi prijala, keby aj ostatné médiá to takto zobrali, pretože je mi veľmi ľúto, že my vytvárame podmienky naozaj všetkých, moji kolegovia, ktorí tu pomaly spia, robíme všetko preto pre mladých ľudí. A nie len pre mladých ľudí, čo sa týka tvorby, ale pre mladých ľudí, čo sa týka aj folklóre, veľvyslanectva mladých, ja tých projektov veľa. A robíme to z lásky. A je mi veľmi ľúto, keď niektoré médiá zoberú čas z toho a zdevastujú vlastne celú tú hodnotu mojich kolegov, ktorí sa na to podielajú. A keď tak rozmýšľam nad tým, že nás takýchto oduševnených ľudí je už málo, lebo to Slovensko je v takej situácii, v akej je. A
A čo bude v budúcnosti, keď také iné médiá píšu o takýchto projektoch, čo naozaj my sa snažíme podporiť Slovensko, zviditeľniť Slovensko. Dúfam, že teda sa to zmení, dúfam, že tí ľudia sa nájdu. Aj z tých mladých ľudí, s ktorými my spolupracujeme, že budú vlastne pokračovať v tom našom diele. No a ja vám už prajem, nič mi iné nezostáva, len príjemný večer, užite si to a nádherné spomienky, to musím povedať, že sa nachádzame v prekrásnych priestoroch. Ja som si poprosila, dúfam, že túto to nevadí, že krtom. Nádhernom prostredí klaristie, ktoré ja milujem, takže užite si to aj vy. Príjemný večer.